Starostlivosť o cintorín. Je škoda, že väčšina ľudí sa cintorínom vyhýba. Mŕtvi si zaslúžia, aby sme ich raz za čas navštívili. Aj tak tam strávite viac času ako za života. Bolí ma, keď vidím, ako starý cintorín upadá do zabudnutia. Ten nedaleko môjho domu je celkom bezchybný. Sama na to dohliadam. Je tam pochovaný môj otec. Minulý rok ochorel a zomrel len pred niekoľkými mesiacmi. Odvtedy som na cintoríne strávila veľa času. Môže to byť dosť osamelé miesto, ale už som si na to zvykla. Otec ma vždy nabádal, aby som si vzala manžela, ale z toho či onoho dôvodu to nikdy nevyšlo. Samota pre mňa nie je nič nové. Jedného dňa, keď som sa starala o cintorín, som našla na hrobe ležať jednu kameninovú nádobu. Bola naplnená niečím, čo vyzeralo ako kalná dažďová voda a nejaké stonky. Predpokladajúc, že ide o starú vázu na kvety, ktorú niekto nechal na daždi, som obsah vyliala. Čoskoro som ale zistila, akú chybu som urobila. Náhrobný kameň bol na ľavej strane prázdny. Bol to náhrobný kameň manželov. Musí to byť pochmúrne, keď presne viete, kde vás položia, keď zomriete a kde strávite zvyšok večnosti. Tú noc som mala zvláštny sen. Bol to ten najdesivejší pohľad. Videla som vydlebaných ľudí, ktorí boli celí z papierovej hmoty. Tancovali v sichravom mesačnom svetle, v elegantnom a zároveň grotesknom odpočinku. Títo dutí ľudia sa krútili a deformovali v bizarných pohyboch za zvuku preskakujúceho gramofónu. Zobudila som sa na zvuk vychádzajúcej obývačky. Opatrne som vyliezla z postele a pristúpila k dverám spálne. Mierne ich pootvorila a nazrela cez otvor do obývačky. Nevidela som nič nezvyčajné, nič, čo by mohlo vyvolať zvuk. Pre istotu som vošla do obývačky. Nič. Ako na celoživotného milovníka duchárskych príbehov, na mňa bez pochyby spôsobila myšlienka, že by ma domov z cintorínu mohol sledovať nejaký duch, hoci som bola rozhodnutá nenechať svoju predstavivosť, aby ma premohla. Vrátila som sa späť do postele a ešte raz som sa pokúsila zaspať. Prehnala sa búrka s bleskami a dážď si elegantne razil cestu cez okno spálne, zatiaľ čo v pozadí duneli hromy. Búrka vonku začala upokojovať moju myseľ bielým šumom, ale keď som nehybne ležala a snažila sa vyčistiť myšlienky, zmocnil sa ma desivý pocit. Bol to pocit, že sa niekto zlovesne približuje. Niečo sa plazí, niečo číha, čoraz bližšie. Zrazu sa pri nohách mojej postele vynorila tienistá postava. Tesne za oknom hlasno udrel blesk a cez hodvábne závesy osvetlil miestnosť. Vyskočila som na nohy a vykrikla od hrôzy. Bol to muž v tmavom obleku, nie nepodobnom tomu, akom pochovávajú ľudí. Skúmavo sa na mňa pozeral, ako by sa snažil zistiť, kto som, alebo či ma pozná. Oplatila som mu pohľad rovnakým spôsobom. Miláčik, nepridáš sa ku mne? Hovoril tichým hlasom. Otec, si to ty? Spýtala som sa. S tým postava zmizla a rozplynula sa v tme, ako by tam vôbec nebola. Na druhý deň som sa vrátila na cintorín. Keď som kľačala a čistila náhrobný kameň, kútikom oka som niečo zbadala. Otočila som sa, aby som sa pozrela a uvidela som len tieňovú postavu, stojacu na východnom konci cintorína. Postavila som sa na nohy a hľadela na muža v tmavom obleku v diaľke. Prízrak ticho prehovoril. Nepridáš sa ku mne na cintoríne? Studený vietor zavial cez tú morbídnu krajinu izolácie. Tu v špine je pre teba miesto. Prízračný muž sa rozplynul v ničote a zanechal za sebou len pocit neochvejného strachu a blížiacej sa skazy. Rozhodla som sa, že je čas odísť, ale keď som sa vydala k brane pri východe, všimla som si mladú ženu, ktorá plakala pri úpeti hrobu dvojice. Mala dlhé, brunetové vlasy rovnakého odtieňu ako ja.
bola v nej istá strašidelná krása. Keď si všimla, že kráčame jej smerom, osušila si oči a vstala. Nevidela si náhodou na cintoríne kamenenovú nádobu však. Spýtala sa a otočila sa ku mne. Pri pohľade dolu som si všimla, že polovica náhrobného kameňa je prázdna. Bol to náhrobný kameň, na ktorom stála kamenenová nádoba. Vysvetlila som jej, že som obsah vypustila, pričom som si myslela, že je to len starý kvetináč. Jej oči sa rozšírili. Inštinktívne som sa ospravedlnila, hoci som ešte nevedela, prečo by vylievanie zdarlivo starej vody bolo odo mňa nesprávne. Jej pohľad sa presunul na cintorín za mnou. Z výrazu jej tváre som presne vedela, čo musela vidieť. Keď som sa otočila za seba, nevidela som tam nič, len miznúcu čiernu hmlu v hrubej siluete. Pozrela na mňa so slzami, ktoré jej naplnili oči. Zo všetkých síl som sa ju snažila utešiť. Povedala mi, že jej manžel vždy hovoril, že chce, aby bola pochovaná vedľa neho. Neochotne súhlasila. Bol to mizerný opilec s výbušnou povahou. Strávila som veľa večerov pozeraním na svoj budúci náhrobok, keď sa mi vysmieval. Povedala. Spomienka na zosnulého manžela sa jej stále vracala a pri mnohých príležitostiach sa jej zjavovala a žiadala ju, aby sa k nemu vrátila a zaujala miesto vedľa neho. Nič, čo vyskúšala, nedokázalo strašenie zastaviť, až kým jej babička neukázala starú rodinnú tradíciu, metódu na vyháňanie nežiaducich duchov. Ukázala jej, ako pridať ingrediencie a povedala jej, aby nádobu nechala na jeho náhrobnom kameni. Zaklinadlo fungovalo, kým som neprišla ja. Teraz sa jeho duch vrátil na cintorín. Prvýkrát si ma s ňou pomýlil, ale keď ju uvidel, nemienil ju opäť nechať na pokoji. Keď som to počula, ešte raz som sa jej úplne ospravedlnila a okamžite som ju vyprevadila z cintorína k svojmu vozidlu. Spoza brány sme mohli vidieť stoický stojací tmavý prízrak. Postava zdvihla ruku a pokynula jej. Ponúkla som jej odvoz na jej miesto, čo s vďakou prijala. Vrátili sme sa k nej domov a ona mi ukázala ingrediencie na zaklínadlo. Podľa jej pokynov som jej pomohla vykonať vyháňací rituál a zapečatiť obsah v nádobe. Bolo to najmenej, čo som mohla urobiť po svojej strašnej chybe. Vrátili sme sa na cintorín a umiestnili sme kameninovú nádobu na kameň. Nádoba hrdo sedela so strieborným viečkom a čerstvo nalepeným štítkom s nápisom nevyhadzovať. Potom sme sa začali veľa rozprávať. Jej meno je Mária. Pracuje v meste ako čašnička. Veľa mi rozprávala o mágii a o zvykoch svojej rodiny. Dokonca sme spolu niekoľkokrát išli na večeru a začali sme sa stretávať cez víkendy. Je to naozaj milá osoba. Niekto s veľkým súcitom, láskavosťou a láskou k životu. Obsah vyháňacieho rituálu sa musí z času na čas doplňať, pretože kúzlo opakovane vyprchá. Odkedy sa to všetko stalo, uplynuli mesiace, ale zatiaľ sa zdá, že je všetko v poriadku. Odkedy som stretla Máriu, netrávim toľko času sama na cintoríne, hoci sa snažím často navštevovať otcov náhrobný kameň. Myslím, že by ho to potešilo, keby vedel, že som sa rozhodla oženiť. Mária vyzerá vo svojich šatách nádherne. Pokiaľ budeme s ňou pokračovať v rituáli vyháňania, myslím, že budeme žiť šťastne až do smrti.